Priatelia, farmári a priaznici poľnohospodárskej techniky, ja vás pozdravujem. Dneska máme také špeciálne video, jedno. Samozrejme, vítam vás na kanále Ledagro. A dnes by som chcel porovnať, nakoľko priateľ Jakub Galaba youtuber zverejnil svoje náklady na konvenčné pestovanie. Tak ma to tak inšpirovalo, lebo ja nerobím konvenčné, robím regeneratívnym poľnohospodárstvom, regeneratívnym pestovaním, to je bez priemyselných hnojív, bez orby, bez chemických postrekov, bez umelých hnojív a bez všelijakých týchto vecí. Takže dneska by som chcel trošku porovnať, alebo mám možnosť, vďaka Jakubovi samozrejme, porovnať, aké náklady som mal ja na moju pšenicu, ktorá bola tu za mňou, vidíte, vysia to. Je to momentálne podiskované, ale je strašne sucho, takže nevychádzajú žiadne buriny, žiaden výdrol. Je to úplne suché, je to 2 alebo 3 týždne takto podiskované, nič. Hej, neoplatí sa to nič do toho siať momentálne, lebo je zem úplne suchá. Takže vrátime sa k tým nákladom. Mal som taký nápad, spravil by som také videjko, kde by som mohol tak porovnať tie náklady medzi Jakubom a medzi mňou. Hej, on robí konvenčné, ja robím regeneratívne. Samozrejme, že hneď na začiatku chcem povedať, že to nie je kritika Jakuba ani konvenčných poľnohospodárov. Naopak oceňujem, že Jakub že dokázal zverejniť svoje náklady, že verejne ich ukázal a vďaka tomu si môžeme porovnať rozdielne systémy hospodárenia. Samozrejme, každý má inú pôdu, každý má inú techniku, počasie, podmienky, preto to není vôbec žiadny vedecký pokus. Je to čisto len ekonomický model založený na reálnych nákladoch, by som povedal, hej. No aby bolo porovnanie čo najférovejšie, tak pri položkách, ktoré nie sú podstatou rozdielu medzi konvenčným a regeneratívnym hospodárstvom, použijem rovnaké sumy, ako mal Jakub. Hej. Takže to bude vlastne sejba, osivo, kosenie a odvoz a nájomné. Nie vo všetkých prípadoch sú to moje presné náklady, ale pre jednotné porovnanie myslím, že to bude úplne postačovať, aby to bolo také čo najpresnejšie. Hej. Takže začneme tým, tie Jakubové náklady, ktoré som vyčítal z videa, mal tam nejakých, myslím, 9 operácií. Prvé mal podmietky, potom mal diskovanie, potom mal MPK hnojenie, potom mal zapracovanie toho MPK do pôdy, siatie, potom striekal proti burine, proti hnojeniu na jar, MPK liadok, myslím, a posledné nejaké hnojenie tekuté dával, alebo proste ešte 9. krok, nejaké postreky podľa potreby. Takže bolo toho hodne. No a nakoľko to tam spomínal, takže som si to tak vypísal, že asi zhruba 9 operácií robil, kým spravil vlastne, kým zasial, alebo kým sa dostal k tej pšenici, hej. No, čo sa týka mojich nákladov, nakoľko pestujem regeneratívne poľnohospodárstvo je hlavne bezorebné, čiže neoriem, ani nediskujem na nejakých 20-30 cm so žiadnymi takými ťažkými diskami technikou. Naopak používam Kelly disky, tie už poznáte z mojich videí. To sú špeciálne disky, ktoré sú pod uhlom a natočené, preto sa volajú Diamond Hero, sú do takého tvaru diamantu a vlastne tie disky zapracujú do pôdu maximálne do nejakých 5-6 cm, hej, čiže to je v tom regeneratívnom poľnohospodárstve povolené, alebo respektíve taká nutnosť, že maximálne do tých 10 cm sa môže pôda obrábať, hej. Toto pole, čo vidíte, to bolo pobehané. Bola tu vysiatá medziplodina a bolo to pobehané 2-krát Kelly diskami, hej. Čiže do nákladov som dal vysiatie medziplodiny. Tu používam vlastne v regeneratívnom poľnohospodárstve ako náhradu za umelé a chemické hnojenie. Takže tie Kelly disky sa využívajú hlavne na ultrajemnú podmietku, či už na strniská alebo na burinu, na ukončenie medziplodín.
na ukončenie strnísk a rôznych takých vecí. Takže túto operáciu, ktorú som ja robil kelidiskami a zdôrazňujem dvakrát v rozostupe 4 týždňov kvôli tomu, aby prvýkrát vzýšli ten výdrol a nejaké tie buriny. A potom druhýkrát po 4 týždňoch som to nechal, nech to teda zíde a som to ukončil a do toho som sial. Takže táto operácia, tieto dve operácie ma vyšli na nejakých 15 eur na hektár. Jakub tam uvádza nejaké príprava pôdy, nejakých 65 eur na hektár. Toto bola jediná moja úprava pôdy, ktorú som robil dvakrát kelidiskami, čiže 15 eur na hektár. Druhú vec, ktorú musím zarátať, je vlastne Jakub tam mal nejaké hnojenie chemické alebo proste také umelé hnojiva používal. Ja som nepoužíval ani v regeneratívnom poľnohospodárstve, nakoľko som v bioprechodovom období. Nemôžem používať, ani nechcem. Takže využívam len silu medziplodín a mám na to tú moju 7-zložkovú medziplodinu. Je to vlastne vika, hrách, ďatelina, ovoz, reďkev, facelia, pohánka. Hej, to mám takú zmesku namiešanú, ktorú vlastne vysievam. A tá mi zabezpečuje nejaký dusík do pôdy, nejaké minerálne látky, nejaké vyživuje pôdu a vlastne prekoreňuje pôdu, prevrtáva koreňmi pôdu a vlastne tak ju prevzdušňuje. Hej. Takže toto ja využívam, no a keď pripočítam to k tomu, že čo som robil, tak ma to zhruba vyšlo nejakých, to biohnojenie to môžem nazvať, hej, to je výsev plus medziplodina, to je nejakých 57 eur na hektár. Hej, čiže to k tomu pridátam. No, čo sa týka sejby a osiva, to je taká istá položka, jak mal Jakub, tých 70 eur na hektár. Potom najväčší rozdiel medzi našimi systémami vznikol vlastne tým hnojením, alebo jak by som to povedal, a pri ochrane rastlín. Hej, Jakub tam uvádza postreky a priemyselné hnojenie za 450 eur na hektár. Ja som počas pestovania pšenice nepoužil žiadne priemyselné hnojivo, žiadne postreky, ani podporné látky, proste nič. Hej, len tá medziplodina tam bola, takže ja mám nulu k tomu, hej. No a keď nám zišla pšenica a proste bola, hej, na jar, ja som mu vysieval, bola to ozimná pšenica, myslím, že v oktobri som to vysieval, krásne mi zišla po medziplodine, hej, a potom vlastne na jar, takisto som nerobil žiadne postreky, ani proti burinám, ani ničomu. Dám vám videá, ako to vyzeralo v priebehu v tej zimy a v tej jari, aby ste videli, ako to vyzeralo. No a potom proste došli tie veľké suchá. Tak bohužiaľ, no, bolo to také, jak to bolo. S tými suchami bojujeme všetci narovnako. To nevieme ovplyvniť. No a čo sa týka zberu, kosenia a odvozu, to máme takisto rovnaké. To som dal takú istú rovnakú položku, ako mal Jakub. Čiže kosenie a odvoz, aby to bolo jednoduchšie, spočítateľné, som dal narovnako. To nie je taká položka, ktorá by robila rozdiel. Takže to budeme mať tých 135 eur na hektár ako Jakub. A samozrejme k tomu pripočítam aj nájomné, také isté ako mal Jakub, 150 eur na hektár. Takže teraz, keď si to vlastne počkrkneme, Jakuba vyšiel hektár, starostlivosť a respektíve tá práca na hektár jeho pšenice, nejakých 870 eur na hektár. No a mňa, čo som vám toto nadiktoval, vlastne tam bola práca len dvakrát prejazd kelidiskami, jedno siatie a potom vlastne len žatva. Takže to bolo všetko. Takže vidíte, že ten rozdiel toho času, je tam minimum tých zásahov a prejazdov na to pole. Minimum toho času, čiže žiadnych 9 krokov a všelijaké chemické postreky. No a mňa to vyšlo nejakých 420 eur na hektár. Takže je to ako polovica nákladov, čo sa týka Jakubového konvenčného hospodárenia. Samozrejme upozorňujem druhý raz, nie je to žiadna kritika na Jakuba, ani proste na nikoho iného, kto robí konvenčne. Je to fakt len čisto. Sú to fakt len čisto moje reálne čísla. Porovnanie výnosov. Jakub nám ešte nepovedal, koľko mal z toho výnos, lebo ešte to nepredal, tak nevie.
Ja môžem povedať, že ja som mal z tých, na to vyšlo asi zhruba nejakých 3,5 tony na hektár pšenice. Bola to ozimná pšenica, čiže môžem ja povedať, že áno, ja som mal 3,5 tony na hektár. No ale tam bola aj veľká strata, takisto jak každý malý, že bolo vlastne sucho. Odnožovaní tej rastlinky ešte na jar ako tak, no ale už potom došli veľké suchá. Vlastne doteraz je tuším deficit nejakých 250 alebo až 300 ml pôdnej vlahy, takže je to veľký rozdiel oproti minulému roku. No ale tak robíme s číslami, ktoré máme. Takže ja som mal zhruba 3,5 tony na hektár. No a Jakuba neviem koľko, uvidíme, to sa dozvieme, keď dá videa. Ináč Jakub, pozdravujem ťa, všetko dobré. A uvidíme, keď nám Jakub povie svoje čísla, aké mal výnosy, ale môžeme zatiaľ len tak pre počítanie rátať, že mal v nejakom konvenčnom hospodárení nejakých 7 tón, hej. Bude to len vymyslené číslo, 7 tón, uvidíme, ako to bude. No, takže v podstate ja som mal výnos 3,5 tony na hektár, môžeme tak povedať, reálne, no a Jakub mal tých 7 tón, ktoré sme si vlastne doplnili, aby sa to dalo nejak porovnať. Uvidíme, aké bude mať výsledky. Na náklady na hektár vyšli 420 €, no a Jakub má na 870 €. Takže v podstate toto vidíte, ten rozdiel, tú prácu, tie všetky úkony, ktoré treba vykonať v konvenčnom hospodárstve a ktoré sa robia v regeneratívnom hospodárstve. Hej, podstatou toho regeneratívneho hospodárstva je vždy mať zelenú pôdu, vždy tam mať niečo posadené, proste či už medzi plodiny, alebo proste nejaký múč na vrchu, aby vlastne sa aby sa čo najmenej odparovala tá pôda, aby čo najviac udržala v pôdnom profile tú vlahu. No a to je vlastne v dnešných podmienkach veľmi vzácne a veľmi dôležité, nakoľko vidíte, že sucho je strašne obrovské. Takže uvidíme, sledujte nás, ako to pôjde ďalej. No a z týchto čísiel teda, keby sme vypočítali, keď sme vypočítali, že proste ja som mal výnos 3,5 tony, Jakub má tých 7 tón vymyslených, no náklady ja som mal 420 € na hektár, Jakub mal 870, čiže zhruba viac ako polovicu som mal, teda menej ako polovicu som mal náklady na vypestovanie pšenice na 1 hektár, hej. No a už čo sa týka potom tých predajností, že kto za čo predáva, pšenica myslím 160 alebo 180, u nás je výkup 160 alebo 180 za tonu, takže to si môžete vyrátať, kto koľko na tom zarobil, hej. No a čo by som ešte k tomu povedal? No finančné riziko, áno, finančné riziko. Keď ja mám 420 € na hektár a Jakub 870 a proste prídu nejaké krupobytia alebo nejaké suchá, ktoré vám zničia úrodu, tak ja mám polovičné riziko ako Jakub. To je pri tomto poľnohospodárstve, pri tomto regeneratívnom systéme, hej, tak no. Takže mám polovičné náklady, zhruba polovičnú prácu ako Jakub, alebo keď si zoberete, že ja som robil 1, 2, 3 prejazdy, aby som vlastne 3-krát som bol na poli, aby som vlastne zasial, a Jakub bol až 9-krát. Čiže ja som bol 3-krát, on bol 9-krát, hej, tam sa rátajú vysiatie, tie prejazdy, diskovanie, hnojenie, postrekovanie a ja neviem čo všetko ešte. No, z tohoto porovnania nechcem vyvodzovať žiadne dôsledky, to neberte to nejak úplne doslovne, nevyvodzujte z toho, že automaticky je regeneratívne poľnohospodárstvo najlepšie alebo proste dobré, len skúšam iné možnosti, nie konvenčné, skúšam ináč poľnohospodáriť, nakoľko sa mi to viacej páči, dáva mi to logiku a hlavne ten zmysel uchovať tú pôdu čo najvlhšiu, aby tam tá voda proste sa nevyparovala, či už tým hlbokým kyprením, oraním. Hej, keď prevrátite 25-30 cm, to vlastne všetko vám vysychá. Tu sa robí len do 5 cm, maximálne do 10 je povolené, alebo tak písané. A vlastne ten mulč, ktorý je na povrchu, vždycky zostane, tak ten zadržuje tú vlahu, odparovanie a prikryva vlastne tú pôdu ako perinu. Hej, takže menej sa toho odparuje, viacej tá pôda by mala držať vlahy. No a samozrejme,
ten pôdny život v pôde, pokiaľ ho neprevraciam do 30 cm každým rokom, proste ja neoriem, tak ten pôdny život, tie pôdne biomy a tie všetky červy a parazity a všelijaké tie huby a podhubia, všetko sa tam nachádza tam, kde má byť a plnia a robia svoju prácu, hej. Čiže časom by sa tá pôda mala len a len zlepšovať, mala by byť v lepšom stave, mal by som potom dosiahnuť rokmi, ja neviem, 3-4 roky, záleží od pôdy, od prostredia, v priebehu 3-4 rokov by som mal dosiahnuť také isté potom výnosy ako v konvenčnom hospodárstve. Hej. Takže pokiaľ vás to zaujíma, sledujte náš kanál Ledagro. Samozrejme vás poprosím, pokiaľ sa vám to páči, dajte like, dajte odber, veľmi nám tým pomáhate a šíriť tieto videá a proste nám to pomáha pri tejto našej práci, aby ste sa vlastne aj vy dozvedeli, ako v týchto nových podmienkách sa dá hospodáriť aj inak ako konvenčne. Nejaké to záverečné ohodnotenie alebo také výsledky. Takže Jakubovo konvenčné pestovanie 870 eur na hektár a moje regeneratívne 427 eur na hektár. Hej, rozdiel v nákladoch je 442 eur, je to polovica. 443 eur. Takže je to polovicu menej a o iba 1/4 vlastne prejazdov. Hej. Ja som mal 3 prejazdy, on mal 9. O 1/3 prejazdov. Náklady na 1 tonu u mňa približne 122 eur a náklady na 1 tonu u Jakuba približne 124 eur. Hej. Napíšte mi do komentárov, ako sa vám toto porovnanie, ako sa na toto porovnanie pozeráte vy, či je podľa vás dôležitejší maximálny výnos hektára alebo nízke vstupy a menšie finančné riziko. Musel som sa trošku presunúť pod stromy, lebo už mi hlásila kamera, že má vysokú teplotu, som bol na slnku, takže ma to vyplo. Takže ešte raz, pokiaľ vás to zaujíma, a to regeneratívne poľnohospodárstvo, medziplodiny, pestovanie bez chémie, naša technika, budem rád, keď dáte odber kanálu Ledagro. No a budete nás podporovať lajkami, komentármi a vlastne sledovaním našich videí, hej. Takže priatelia, neviem, či sa mi to podarilo, ale proste len takto reálne moje výsledky, Jakubové výsledky, moje výsledky v regeneratívnom poľnohospodárstve a hospodárení, no a Jakubové výsledky v konvenčnom. Takže priatelia, ja vás pozdravujem a teším sa na ďalšie video, ktoré bude pravdepodobne zo sejby medziplodín. Všetko dobré vám prajem a nech nám zaprší, lebo je strašne sucho. Ahoj.